αυτή ερπέ σου πέκνε διευτσάτα. Πόντα είσα. Πρέτο ζεσόμ δβάτσαγρο τσινή χλάπε. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. Vítajte na LP, vážení, v ikonickej slovenskej dedinke, kde sa môžete pokochať nádherným výhľadom na dielo Matky prírody. A cecky mi vycenzurujete. Pardon, iné dielo som myslel. Samozrejme, že pastva pre oči nie je to jediné, čo tento kraj ponúka. Veď ktoré poriadne slováčisko by nepoznalo to tú legendárnu pieseň. Išli sme teda do šatne Helpanov, kde na to majú kvalitnú aparatúru. Teraz, keď ide slaďaka. Slaďaky, nikto mi nebude hovoriť, čo si mám dovoliť, jak sa mám... Tak to bol nejaký hip-hopový remix. A tak musíme ísť za starou školou, ktorá nepotrebuje žiadne moderné repráke, lebo majú zlato v hrdle. Tuta helpa, tuta helpa, to je pekné mesto. A v tej helpe... Ale vy tam nespievajte spoza kamery, sem! ...chlapcov je sto. Len za jedným srdiečko ma boli. Krásne, krásne. Čo sa futbalu týka, Helpa to bude mať náročné, pretože Slovan Beň už po ukončení Fortuna ligovej sezóny priviedol posilu priamo zo svojej farmy, Slovano Bratislava. Toto čo, nejaký Vlado Vajs mladší posilnil Beň už? To je kmotrík, nie Vajs, to je kmotrík. V domácej šatne ale necítiť žiaden rešpekt, veď do boja ich bude viesť tento kapitán, pilier obrany. A ako vidíte, poriadne vystužený pilier. Ako sa môžem mať do tej formy dostať? Večer sa nažer. Nerieš. A zapiť to vodou. Alebo pivom. Tak teda, kto z koho? Modrá Helpa proti žltému Beňušu. Viete čo? Spravíme to takto. Prečo najväčšiu atraktivitu zápasu si zhrnieme rad radom všetky šance. Začneme, ako slušnosť káže, domácou Helpou. Dlhý, no hlavne adresný center na vzdelenú hlavu. Hlava hlavičku je... Á, škoda pre škoda. Tak a sme na konci dlhého zoznamu šancí. Dúfam, že ste sa v tom nestratili. A keby aj, pokojne pretáčajte a rekapitulujte. Poďme sa pozrieť na zoznam šancí hostí z Beňušu s kmotríkom v zostave. Začneme klasickým projektilom, ktorý ohrozil vedľajšie pomocné ihrisko. Pokračujeme prvoligovou uličkou medzi obrancov, následnou strelou a výborným zákrokom domáceho brankára. Tu si dovolujem pripísať zásluhy, keďže som ho pred zápasom poctivo rozcvičil. Papaj! Pri tejto akcii poprosíme, zaostrite na žltú sedmičku. Tento hráč sa staral o približne 90% vetrov v domácej obrane. Dámy a páni, predstavujeme vám Beňušský... Plameň. No. Hej? Uh-huh. Aj lietaš na ihrisku ako plameň? Tak videl si. Čo si? Hamlivý, čo je? Plameň proste prenikal tou obranou ako plameň. Ale plameň nehorel iba smerom dopredu. V prípade straty páli do obrany a necháva za sebou ohnivú čiaru. Nečudoval by som sa, keby ťa radary namerali. Beňuš to pred koncom polčasu skúsil ešte raz, no brankár Helpy bol už v tej správnej prevádzkovej teplote. Domáci ale odolali, a to aj vďaka svojmu kapitánovi, ktorý nie len že musel bojovať s plameňom a kmotríkom, ale ešte aj zahrával peťky a konštruktívne rozohrával domáce akcie. Hotový Beckenbauer. Musíš mať krvi. To darmo. Ja viem, že mnohí ste zvedaví na to, ako to vyzerá v tom zákulisí. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v zákulisí dám. V zákulisí WC dám máme, prosím pekne, tlačiareň, počítač, čiže na Helpe naozaj modernizované toalety a neviem, ako to vyzerá na pánoch, ale už teraz dám vám závidím. A? Som zvedavý, či vyjde dáma alebo chlap. Nejaký automatický splachovač. Medzi divákmi bolo veľa futbalu chtivých dám v najlepších rokoch.
Jedna si odskočila priamo od sporáka. A na pečené máte? Áno. Čo ste piekli? Bublaninu. Jedna je tu mierne inkognito. Keďže máme fanúšika na PNK, nechceme zverejňovať, takže iba si vypočujeme, čo má na srdci. To by malo stačiť. A jedna je pri futbale takmer celý život. A ja od mladosti som bola za futbalistom, takže sa mi stále páči. Od malička vydatá za futbalistu. Áno, a sa mi páčia futbalisti, tak chodím tu na pozerať. Áno. Tak to je mladvo, niekedy no, aj peknúvo. Ale s mužom tu chodím hlavne. No, aj muž sami... pekný, áno, mladý, áno. Kedy si bol mladý. Áno. Takže tak. Sme boli mladí a krásni a teraz sme už len krásni. Medzičasom sa zo šatne vynoril aj domáci kapitán lomeno hrajúci tréner a prezradil nám recept na úspech v druhom polčase. Fúr len dúfať, kopneš a bežíš. Máme tam týchto takých Romariovcov. No, z Brazílie posili máte. No, bože, typec toho asi nás zhaňali v osade. Helpa sa teda chystá na futbalové riešenie. Romáriovcov. Najkvalitnejším z nich bol Romário s číslom 6, ktorý kvalitou jednoznačne vytrčal z davu. Vidno, že jeho futbalovými vzormi sú samé legendy. Čo je tvoj futbalový vzor? Ja sám. Jeden je ale vo futbale málo. Zoznam helpianských šancí sa aj napriek Romáriovcom rozšíril o túto jednu šancu. No, polo šancu. Skrátka o túto zatúlanú strelu. Za to plameň stále horel a podkuroval domácej obrane. Tento plameň uhasili v pokutovom území a to znamená, že Beňuš si kopne penaltu. Plameň prenechal exekúciu na spoluhráča, no a ten svoju strelu prenechal brankárovi. A tak som zatiaľ jediným človekom na helpe, čo ho dokázal prekonať. Možno to hosťom ide lepšie z diaľky a s prekážkami na ceste. Nejde. Zápas sa nám zasekol v cykle, plameň sa dal uhasiť len nedovolene, podávač zodpovedne podával. No a tempo hry bolo presným a absolútnym opakom tohto pádlujúceho šprintéra. O napätie zápasu sa tak starala hlavne výsledková tabuľa, ktorá stále ukazovala bezgólový stav. Stále bolo náročnejšie nájsť nejaký vzruch, záchvev, maličku iskru, čo by ten zápas oživila. A potom to prišlo. Rozliate pivo. Presuňme sa teda na úplný koniec zápasu, kde to vyzerá tak, že predsa len by mohlo k dačomu dramatickému dôjsť. Helpa má rohový kop v posledných sekundách zápasu. Nikomu sa však nechcelo a tak v napätí čakáme. Asi po hodine dramatického čakania sa jeden kopač našiel, kopol to zle a rozhodca nás oslobodzuje. Iná liga je živým dôkazom toho, že nezáleží na tom, či vyhráte, alebo prehráte, alebo či dobre zarábate. Na tie prachy sa vystrať. Hlavná vec, že máme zdravie. No. Ujare oslavy a lukulské hody si aj tak doprajete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 píc, pagáče, štangle, dáke, tyčinky. To kto ide všetko zjesť? My. Kapitánik ale prezradil, že on radšej tradičnú kuchyňu svojej pani manželky. A čo ti varí tak žena, že... Tak najlepšie koláče. Najlepšie koláče. Kysnutvo? Nie, rezne. Futbal góly nepriniesol, ale napriek tomu skončíme tak, ako sme začali. S piesňou na srdci. A ja si zamiloval dievča jak fialku. A ja si zamiloval dievča jak fialku. A v tej helpe sú pekné dievčatá. Daj to tam, kriďa. Všetci ste sa na kiku tešili. Bez večere, kamar. Vy ste bez uteráka boli. Tak som tu ja, no.